Spoločné výlety s rodičmi za krásami Slovenska a mimoriadne akčný otec v rôznych oblastiach domácej turistiky ju od malička inšpirovali, aby vyštudovala ekonómiu a sústredila pozornosť na cestovný ruch. Neskôr jej rôznorodé aktivity boli vždy úzko spojené s reprezentáciou krajiny vo svete. Bola riaditeľkou Slovenskej agentúry pre cestovný ruch, v roku 2008 generálnou riaditeľkou na svetovej výstave v španielskej Zaragoze. O dva roky neskôr už generálnou komisárkou na Svetovom expe v čínskom Šanghaji. V súčasnosti je v jej pozornosti Japonsko. Generálna komisárka expozície Slovenska na Svetovej výstave Osaka 2025 Ivana Vala Magátová. Pani Magátová, vitajte u nás. Ďakujem veľmi pekne. Spomínam si, že ešte pred pol rokom ste boli v Šanghaji generálnou konzulkou na generálnom konzuláte Slovenskej republiky. Už ste sa dostali do normálnych kolejí, lebo vy ste tam šli plná plánov, čo všetko urobíte a pandémia všetko pokazila. Áno, tak pandémia zasiahla do našich životov a myslím, že v tomto teritoriu oveľa dôraznejšie, ako ste boli vyzvyknutí tu na Slovensku. Ale napriek tomu si myslím, že sa mi podarilo spolu s kolegami urobiť dosť práce a naozaj sme sa snažili maximálne, ako sme mohli odprezentovať Slovensko, či už po tej stránke obchodnej, ale aj tých kultúrnych vzťahov. Neviem, ako dlho ste tam boli, ale z toho pobytu pol roka ste boli v izolácii. niekedy dva týždne, niekedy tri týždne. Bolo to náročné? Skutočne sme zažili niekoľko veľmi tvrdých lockdownov. Bolo to tak, že nepretržite v roku 2020 sme boli viac ako tri mesiace zatvorení. Takže nebolo to jednoduché. Nebolo jednoduché vlastne čeliť rôznym tým Výzvam, s ktorými sme sa stretávali, pretože samozrejme my sme tam boli pre občanov Slovenskej republiky, čiže naozaj my sme boli akýsi taký bod, kde sa dostali všetky informácie o tom, čo sa deje, ako treba ľuďom pomôcť, čomu čelia a tak ďalej. Čiže naozaj to obdobie tam bolo veľmi náročné a napríklad aj minulý rok. Minulý rok sme tiež boli, keď to napočítam, tak dokopy asi okolo 4 mesiacov takisto zatvorený v tých karanténach. Čiže naozaj to obdobie nebolo jednoduché, lebo nie je ani psychicky jednoduché to zvládnuť. Ľudia čelili rôznym problémom, chorobám, bolo treba sa dostať do nemocnice, nebolo to jednoduché, potrebovali ste 24-hodinový test. Keď ste ho nemali, nemohli ste sa dostať do nemocnice. Samozrejme, čelili tomu problému, keď boli rodičia pozitívni a dieťa negatívne, tak sa vlastne tie rodiny rozdielovali. No jednoducho, bolo to veľmi náročné obdobie. No a po otvorení sme sa každý deň vlastne museli chodiť testovať. Neskôr tie testy predlžili na 48 hodín, teda každý druhý deň sme sa chodili do momiek testovať žiadne antigenové testy, ale normálne PCR testy, takže naozaj mali sme v telefóne aplikácie, tie aplikácie sa pri vchodoch do budov samozrejme skenovali a tam presne vám vyšlo, že či máte ten 24 hodinový alebo 48 hodinový test a či do tej budovy teda môžete vstúpiť alebo nie a v prípade, že tam neskôr boli identifikované nejakí pozitívni ľudia, tak samozrejme vec, išli sme všetci do karantény. Čiže naozaj jednoduché to nebolo, ale som rada, že všetci sme to prežili zdraví a že toto obdobie je naozaj už za nami. Zistila som, že ste pripravovali naozaj rôzne podujatia. Podpísali ste zmluvu s miestami, kde by mohli Slováci vystavovať, alebo naši umelci, alebo kde by mohli byť módne prehliadky, kde by sa mohli prezentovať naši podnikatelia. Všetko to padlo? Nie, nepadlo. My sme naozaj sa snažili urobiť maximum preto, aby sme využili tie ja hovorím, medzi obdobia, medzi tými karanténami, ktoré vyvolala vlastne tá pandemická situácia. A niektoré zmluvy sme samozrejme mali podpísané a teda okamžite aj tá druhá strana zareagovala veľmi prúžne, musím povedať, a nás oslovila, že poďme do toho, poďme urobiť takú prezentáciu, konferenciu alebo prezentujme tieto výrobky alebo sme urobili výstavu obrazov. Takže naozaj sme sa maximálne snažili, aby sme nestrácali čas, aby sme naozaj využili tie medzipandemické obdobia. A musím povedať, že naozaj sme boli maximálne úspešní napríklad aj našimi umelcami. Výtvarné umenie, krásne sme sa zapísali, sme naozaj v Shanghai Art Collection Museum niekoľko výstav realizovali so slovenskými umelcami, dokonca sme sa zapojili aj do výstav, ktoré boli orientované na deti tak deti nitrianských, bánsko bratislavských škôl sa krásne zapojili a nádherné obrazy poslali. Dokonca sme sa zapojili aj do výstavy kreslenia k olimpijským, zimným olympijským hrám, ktoré sa tiež uskutočňovali v Pekingu. Takže myslím si, že bolo to naozaj také príjemné. Len napríklad nám niektoré projekty padli, ktoré sme nemohli už zrealizovať chceli sme urobiť niečo veľké v oblasti hudby, s tým, že by konkrétne umelecké teleso prišlo do Šanghaja. Mali sme už rozpracovanú zmluvu s divadlom, len bohužiaľ toto sa vôbec nedalo realizovať. Áno, čo vám určite vyšlo, to bola prezentácia pre novinárov, ale pre čínskych novinárov pôsobenie a život Ladislava Hudeca, nášho architekta, ktorý zmenil tvár Šanghaja. A mnohí ho nepoznali. Ja viem, že obyvateľia Šanghaja ho poznajú, ale mnohí novinári z Číny ho nepoznajú. A vy ste urobili zájazd a ste ich vozili tam, boli ste v hoteli, v tom známom hoteli, ktorý doteraz funguje. To bol vlastne prvý mrakodrap v Číne. Boli ste v divadle, boli ste na iných miestach. A to je podľa mňa veľký úspech, že to sa vám podarilo. No, my sme hľadali vlastne nejaké prieniky, čím by sme mohli osloviť vlastne tých činianov, čím sme si blízki. A tak sa nám úplne teda podarilo vystihnúť ten život Ladislava Edwarda Hudeca, ktorý 29 rokov svojho tvorivého života vlastne stváril, strávil v Šanghaji a on naozaj pretvoril tvár Šanghaja. Musím povedať, že bol to nesmierne činorodý architekt a naozaj od jednoduchých víl, cez školy, nemocnicu, no až po prvý mrakodrab na azijskom kontinente vlastne tento človek postavil a vybudoval. Takže to je niečo úžasné, fantastické, lebo on použil také prvky v tej dobe, ktoré e, boli šokujúce. Napríklad nemocnicu postavil s klimatizáciou. Operačné sály boli e, absolútne 100% klimatizované. E, bol tam e, mramor všade. E, tie schodiská boli nádherne. E, výtvarne spracované, takže naozaj to bolo zaujímavé. A dokonca v tom rakodrape boli výťahy, čo bolo na tú dobu naozaj zaujímavé. Okrem toho bol úžasný bezpečnostný systém, čo sa týka protipožiarných opatrení, pretože v Šanghaji v tom období dosť veľa horelo a bolo potrebné nejako zabezpečiť tieto problémy a práve Ladislav Edward Hudec spravil taký protipožiarný systém, ktorý dodnes deň funguje vlastne v hoteli Metropol a je to niečo úžasné, pretože vôbec sa nemusí prerábať, ale presne tak, ako on ho navrhol, tak tak je funkčný aj dodnes. No a takisto veľmi známym je tanečná sála, ktorá sa nachádza na poslednom poschodí spomínaného hotela Park a tam sa vlastne dala odklápať strecha a tanečné páry mohli tancovať pod hviezdnou oblohou. Takže to sú všetko také veľmi zaujímavé prvky. Musím povedať, že nebolo to jednoduché, aby sa hudec presadil v Šanghaji, ale... Jednak mu pomohli finančné prostriedky jeho svokra, ale samozrejme, to by nestačilo, ale on bol skutočne mimoriadne šikovný a to si všimol neznámy mecenáš, ktorý ho oslovil a povedal mu, že v Šanghaji je veľmi veľa expatov a nemajú dobrú nemocnicu. Takže on dá finančné zdroje na tú nemocnicu, ale musí to byť niečo úžasné, ktoré naozaj bude akcentovať najmodernejšie prvky, aké sa dajú urobiť. Na peniazoch nezáleží, ale nikdy sa svet nesmie dozvedieť, kto dal, kto bol vlastne investorom tejto stavby. A to je naozaj pravda, nikto to dodnes deň nevie, ale nemocnica naozaj reálne dodnes deň funguje a je využívaná. Ako na to reagovali čínsky novinári? Vedeli o tomto? Áno, oni vedeli o tom, samozrejme ten Ladislav Edward Hudec je tam známy, ale nevedeli vlastne tú jeho históriu, z akej krajiny on pochádza a tak ďalej. A my sme chceli upozorniť na to, že sa narodil v Bánskej Bystrici, že aj je tam na svoju vlastnú žiadosť pochovaný v Bánskej Bystrici, no a že takisto aj na území Slovenska sa nachádzajú žiaľ teda len dve stavby, ktoré on projektoval, ale predsa to je. Je to uh, kaplnka vo Výhniach, to je jedna stavba, veľmi pekná. A potom uh, druhá je vlastne na evanielickom cintorine rodinná hrobka. Takže nám išlo hlavne o to, aby naozaj sme spojili to meno Ladislava Edvorda Hudeca so Slovenskom. To bolo pre nás nesmierne dôležité, aby sme vlastne takto dali známosť, že aj z takejto malej krajiny môže prísť úžasný človek, ktorý vlastne svojím spôsobom predbehol dobu. Presne tak. A potom ste urobili druhý krok, že ste čínskych novinárov pozvali na Slovensko. Áno. A po, teda v tej ceste alebo poznávaní, ktoré sme realizovali v Šanghaji, sme potom pokračovali ďalej. No a za pomoci ďalších organizácií, najmä v oblasti cestovného ruchu, sme ich pozvali na Slovensko, do Banskej Bystrice, Videli teda samozrejme aj iné oblasti Slovenska, ale dôležité pre nich bolo to, aby videli mesto, kde sa on narodil, videli dom jeho rodný, potom múzeum a tak ďalej. Mali možnosť stretnúť sa s historikmi a s architektami, ktorí sa venujú dielu Ladislava Edwarda Hudeca na Slovensku. A to bolo pre nich veľmi zaujímavé, lebo zase získali ten slovenský pohľad na vec a na tohto architekta. Pôsobili ste aj v Pekingu, pôsobili ste v Prahe, pôsobili ste aj v iných krajinách a kdekoľvek ste pôsobili, tak všade ste mali aktivity alebo všade ste robili niečo preto, aby sa ľudia viac dozvedeli o Slovensku. Hovorím to zámerne, lebo mám taký dojem, že vy ste to už mali z domu, od vášho oca, ktorý celý život propagoval Slovensko, kamkoľvek šiel. Áno, je to pravda, tak ja som bola také dieťa, ktoré už od malička vedelo, že bude študovať ekonómiu a potom bude robiť cestovný ruch. Áno, môj otec bol mimoriadne činorodý človek na, v rôznych oblastiach. Na začiatku ho... Pán veľ... Ivan Sutoris. Áno, pán Ivan Sutoris. <laughs> Skutočne na začiatku jeho oslovila vlastne príroda a šport a tomu sa vlastne celý svoj život aj venoval a snažil sa tieto tieto dva fenomény dať do nejakej symbiózy, aby čo najlepšie to mohol človek využívať. Otec najprv bol veľmi činný v oblasti vodných športov a takisto bol zakladateľom aj Tour Dany Bien, Tour International Bien, to je vlastne taká vodná cesta na kajakoch pre vodných turistov. No a potom neskôr začal veľmi intenzívne lyžovať, takže zase ten lyžiarsky šport ho pritiahol, veľmi veľa bicykloval. No a neskôr, keď sa vlastne jeho záľuba cestovania a šport stala jeho profesiou, tak naozaj urobil veľmi veľa pre oblasť cestovného ruchu a Slovenska a hlavne teda pre oblasť športu. A vieme veľmi dobre, že on bol jedným z tých ľudí, ktorí priniesli na Slovensko licenciu pomagalsky a neskôr sa otvorila fabrika na Slovensku v Kežmarku, ktorá vlastne sa volala Tatra Poma a vyrábali horské dopravné zariadenia. No nebola to jednoduchá cesta, bola to trnistá cesta, ale e, otec si povedal, že chce, aby naozaj ten lyžiarsky šport bol veľmi podporovaný, aby sa e, ľudia mu mohli venovať, aby bol prístupný širokým masám a tak ďalej. No a to sa mu podarilo a v tom čase Slovensko bolo na desiatom mieste na svete v počte horských dopravných zariadení. Áno a mohli by sme rozprávať do nekonečna, lebo bol aj pri zrode Slovenskej agentúry pre cestovný ruch a tak ďalej a tak ďalej. Nuž lenže, vlastne je to aj spojené s cestovným ruchom. Boli ste generálnou komisárkou Svetovej výstavy Expo v Šanghaji. Boli ste zástupkyňou generálneho komisára na Expo v španielskej Zaragóze. A teraz najnovšie sa pripravujete na Japonsko, na Osaku. Ste generálnou komisárkou Svetovej výstavy Expo v Japonsku a budete zastupovať Slovensko. Pripravujete sa? Áno, tak je to výzva. Samozrejme, každý jeden projekt je niečo úžasné, jedinečné a každý má svoje špecifika. Takže ja sa veľmi teším. Nebude to jednoduché, to si samozrejme uvedomujem. Nejdem prvýkrát do Ázie, ale napriek tomu Japonsko je krajina špecifická. Takže verím, že oslovíme japonskú stranu. Oni aj tie expá trošku prechádzali svojim vývojom a tak ako na začiatku to bolo skôr ladené na oblasť kultúry a propagácia kultúry, umenia, a tak ďalej. Neskôr sa to už prelínalo do propagácie krajiny všeobecne. No a teraz skôr sú tie expo zamerané vlastne na rôzne inovácie priemyselné zaujímavosti a tak ďalej, mobilitu, ale takisto energetiku alebo životné prostredie. Čiže samozrejme tých tém je veľmi veľa a čo je dobré, tak tuto v Japonsku je tá téma taká veľmi široká, pretože vlastne im ide o vytvorenie lepšej budúcnosti pre ľudstvo a tam pod tou témou v podstate sa dá skryť všetko, či je to, ja neviem, inovácie a pokrok alebo je to zdravotníctvo, je to školstvo, je to priemyselná výroba, čiže naozaj bude vlastne ten VR možnosti prezentácie oveľa širší. Ale samozrejme nemôžeme zabúdať ani na kultúru, pretože tou sa môžeme veľmi krásne propagovať, predsa ideme do sveta odlišnej kultúry, odlišného života. Čiže možno to, čo si mnohokrát neuvedomujeme a čo sa nám zdá také um, už opozerané, napríklad náš folklór, tak to tam je práve naopak cenené. A veľmi je tam cenená vážna hudba uh, slovenská, Takže ja si napríklad pamätám na taký krásny zážitok, že keď som sa išla ubytovať v Tokiu do hotela, tak keď som uh, povedala, že som zo Slovenska, tak oni hneď povedali, a, dvorsky, dvorský. <laughs> Takže to sú také úžasné momenty, kedy vlastne zanechali Slováci fantastickú stopu niekoľko uh, desať ročí a naozaj sú v povedomí tých Japoncov. Takže dúfam, že aj my takto, že sa nám podarí zanechať dobrú stopu a dobre povedomie v Japoncoch a že tá spolupráca sa bude rozvíjať oveľa dynamickejšie. Áno. Ja si spomínam, že mnohí umelci, ktorí prídu aj do rubriky Našia svetovi, tak hovoria, boli sme v Japonsku, hostovali sme tam, je tam iná atmosféra. Musel som si na to zvyknúť, ale ľudia sú veľmi vďační a majú nás radi. Napríklad Monika Melcová, známa organistka, pôsobila v Japonsku a dokonca, keď boli zatvorené hranice, tak niektorí Japonci prišli za ňou. Sem? Ne, ne, ne. Áno, áno, ona potom učila v Nemecku, samozrejme teraz pôsobí v Španielsku a oni do týchto krajín prišli za ňou, lebo že už im chýbala. A mohla by som spomínať ďalej. Ale aj v tých iných krajinách, kde ste boli, tak ste stále vyhľadávali e, našincov, ktorí boli úspešní a ktorí by niečo mohli v tej krajine zanechať. Spomínam si, že na XP v Zaragoze, ale aj v Šanghaji, ste mali akoby takú studňu. V jednej ste mali, v Zaragoze ste mali pitnú vodu a v Šanghaji ste mali akoby prameň želaní. Čo bude napríklad v Osake? Bude niečo podobné? Tak musíme niečo vymyslieť, pretože je to veľmi dôležité. Musíte mať aj nejakú takú atrakciu. A navyše tieto azijské krajiny, tí ľudia sú veľmi hráví. To je úplne odlišné, ako je to u nás. No a treba vymyslieť niečo, čo ich ako keby presunie z reality do toho detstva, možno do sveta hier a tak ďalej. Čiže niečo určite vymyslíme, vymýšľame, veľmi sa tomu intenzívne venujeme, tak uvidíme. Necháme sa prekvapiť. V tej Zaragoze to bolo naozaj veľmi milé, lebo každý jeden návštevník, ktorý vstúpil do nášho pavilonu, dostal malý pohárik, tam bolo napísané Slovakia. No a na konci tej celej prezentácie pristúpil k tej studni a tam si mohol načerpať vodu. Čiže jednak my sme vedeli presný počet návštevníkov v našom pavilóne, pretože každý jeden to dostal. No a potom zostal vlastne taký milý dárček pre každého návštevníka nášho pavilónu. Takže to bolo také zaujímavé. No a zase v Šanghaji tam sme mali zase takú studňu želaní a tam si zase hádzali ľudia takú mincu a na základe toho vlastne sa mu ukázalo, že čo ho čaká v budúcnosti. Takže vám držíme palce, aby sa o XP v Japonsku a o slovenskej reprezentácii hovorilo v pozitívach a len o tom najlepšom, aby sa vám tam podarilo naozaj priviesť osobnosti, ktoré šíria dobré meno Slovenska vo svete. Ďakujem veľmi pekne, verím, že to tak bude a verím, že Slovensko bude naozaj úspešnou krajinou, že budeme úspešne prezentovať na Expo Osaka 2025.